Tie dievčatá, čo vyzerajú, že vydržali trikola s Mikeom Tysonom boxovať? Wow, ty máš riadne dobré, Michal. Už sa teším do šatne, Michal. Oni vraj sa nevedia napiť slámkou už. Nevedia? Že im to nejde vôbec. Nepoťaňaš? A viaceré sú unavené veľmi, bo nevedia oka zažmúriť. Nikde ťa neobsadia. Michal, daj to naspäť. On sa pýta, nie? Mne to trochu pripomína hemoroidy v takom štádiu. Hemoroidy?